Poďte nové zámky! Tak, toto je atmosféra, akú vedia vytvoriť diváci len v Nových Zámkoch. Ahoj! Kto chce súťažiť dole? Peniaze už mám pripravené, stačí len zísť dole a začať súťažiť. Ideme na to! Tak, skočil som si pre súťažiacich a milí Novozámčania, aby som lepšie videl, šplhám sa opäť hore. V ruke držím 5000 slovenských korún. Prvá disciplína je veľmi jednoduchá. Potrebujem 3 manželské páry, alebo priateľ a priateľka, svokor a zaťka, svokra a zaťko, alebo naopak. Takže vyberám si typky. Tu som, áno, tí zelení sú dobrí, poďte sem zelení, tí sú dobrí. Odzadu zelený. Aj vy dvaja, dobre, poďte. A ešte jedných potrebujem. Áno, určite. Takých, no, vy poďte, vy starší, poďte. Poďte vy starší. Nebojte sa, nezúfajte, neháčte flintu do žita, ešte bude plno disciplín. Každý z vás má ešte dnes šancu. Takže 5000 slovenských korún je pripravených a ja opäť skáčem dole, aby som si pozrel našich súťažiacich. Pre tých, ktorí prišli práve v tejto chvíli k televíznym obrazovkám, opakujem, sme v Nových Zámkoch a prvá naša disciplína je bytovo, normálno, obyčajná. 3 páry manželské, ktoré sedia tu na rebríkoch. Prvý sa volá manželia, ako sa voláte? Kalinovi. Manželia. Krnácovi. A manželia. Hudecovi. Majú jednoduchú úlohu. Tou úlohou je, manželky budú stáť obkročmo na rebríkoch, babi, zaujmite postavenie, obkročmo na rebríky, obkročmo. Manželia im dajú do ruky štetku. Manželia, nech sa páči, zoberte si štetku. Kalinovi majú zelenú farbu. Vy ste akí? Krnáčovi. Krnáčovi majú červenú farbu. Hudecovi majú modrú farbu. Úloha je veľmi jednoduchá. Chlapci, vy nebudete nosiť štetky. To by bolo veľmi jednoduché. Práve že manželia prídu k svojim manželkám a pomôžu im, aby tzv. Technikou majstra maliara, to znamená po rebríku, pomohli svojim manželkám prísť k lavóru s farbou. Manželky držia v ruke štetku, manželky si namočia štetku a pozor, disciplína je 3-minútová. Za 3 minúty stopneme to. Ktorá z vás natrie väčšiu plochu, vyhráva týchto 5000 slovenských korún. Moja otázočka je tu medzi vami nejaká dvojica, ktorá nechce súťažiť? Chcete súťažiť? Áno, chce. Chcete súťažiť? A vy? Áno. Ste pripravení? Úloha je jednoduchá. 3, 2, 1 a ideme! A začali sme súťažiť. Nie, miláčik, nenosiť ju. Takto pekne, presne toto je ono. A kráčame. Pozor, každý z manželov je zodpovedný za pád svojej manželky. Najlepšie bude, keď nepadne do farby. Manželom Kaliňákovým to ide zvláštnym spôsobom. Manžel sa za chvíľočku unaví a odíde. Nenoste ju, manžel. A už malujú čím väčšiu plochu. Títo manželia používajú zvláštnu techniku. Manžel ide manželku hodiť buď do bazéna, alebo na kameramana. Nevadí. A najlepšie sú zatiaľ táto žlto-zelená dvojica. Čo jej hovoríš? Pekne, dlhé ťahy a čím najviac. Pekné, dlhé ťahy, čím najviac. Mladý sa vyzná. Aké máš zamestnanie, prosím ťa? Som železničiar posunovač. Výborne, posunovač. Železničiar posunovač, tomu to ide najlepšie. Kráčaj s nohou. Strašná disciplína, čo? Červení sú dobrí, červení sú vynikajúci. Musím vám povedať, že sú vynikajúci červení. Poďte si ešte namočiť, ešte máte 30 sekúnd. Zelení sú výborní. Zelení sa určite rozvedú. Zelení sa 100% rozvedú a keď sa nerozvedú, tak nám už rebrík zlikvidovali. Koľko ešte? 20 sekúnd, tak počítajte so mnou. 20, 19, nepočujem.
Tretie miesto Kaliňákovci. Druhé miesto... Uznáte to, že... Uznám, samozrejme. Takže druhé miesto. Hudecovi. A 5000 slovenských korún vyhráva manželský pár, ktorý sa volá Krnáčovi. Nech sa vám páči a malujte spolu celý život. Ide vám to super. A musím povedať, že aj v Nových Zámkoch sa našlo strašne veľa priaznivcov, ktorí majú 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 až 15 rokov. A pre vás všetkých, nás ročných, mám tričko a čiapku. Chce niekto tričko a čiapku? Nepočujem. A teraz počúvajte. Dávam vám pol hodiny. Kto prinesie horšie vysvedčenie? Rómska enklava, počujete? Čím horšie vysvedčenie? Prineste mi ho o pol hodinu. Štartujem to v tejto chvíli. Teraz. Ja mám na pódiu 3 mužov, ktorí sa volajú Braňo, Miki, Jožo. Braňo, Miki a Jožo. Dnes je síce trošku pod mrakom, ale je príjemné počasie a táto súťažná disciplína má veľmi, povedal by som, dovolenkový charakter. Vašou úlohou je, a teraz počúvajte čo? Zobliec zo seba čím viacej šiat. Tie šaty namočiť do bazéna. A šaty, ktoré ho budú viac vážiť, získava 5000 slovenských korún. To znamená, keď dáš dole sveter. Ale keď dáš dole aj tričko, jaj. A keď dáš dole aj gate a slipy nechaj. Ponožky, topánky. Vyhrávate. Chceš súťažiť? Áno. Chceš súťažiť? Áno. Chceš súťažiť? Áno. Tak, chlapci, súťažíme 2 minúty, odpočítame ich. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Nešmykaj, namočené, čím viacej, nechaj šaty, nechaj v lavori. Šaty, nie vodu, šaty, ktoré budú vážiť viacej. Nechaj šaty, rýchle, gate, topánky. Pozrite sa, Hugo Boss ho oblieka. Slipy má od Hugo Boss, veľmi dobre. Tak, topánky, nechaj topánky. Čo, gate nedáš? Počuj, ty máš ešte rifle. Daj dole rifle, keď ti budú vážiť 100 kg. 20 sekúnd, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stačí. Počúvajte, ja som vždy hovoril, že Rómovia sú šikovní a vychcaní. On tam nanosil vodu. Lenže miláčik, čo som povedal, šaty, ktoré budú ťažké. To znamená, že ideme vážiť. Poprosím, Oliver, poď sem ku mne. Vodu vylej stadiaľ, Oliver, a pomôžte mi. Víťazom sa stáva Braňo, ktorý nás beral najviac. Braňo, 5000 slovenských korún je tu tvojich. Rýchle sa utekaj zohriať. Na môj účet máte všetci po borovičke. Kým sa oni budú zohrievať, ja si idem vyberať. Ahoj, jak sa voláš? Juraj. Juraj, počúvaj. Zišli by sa? No, zišli, hej. Mám pre teba jednu ponuku. A ty si zoženieš ženu nad 30 rokov. Do 5 minút ju zabalíš do toaletného papiera celú a máš 3000 korún. Súhlasíš? No to je lákavá ponuka. Súhlasíš alebo nie? Nie. Nesúhlasíš? Ja vám dám 3000 korún. Ale vy mi musíte, počúvajte veľmi dobre, do 5 minút zohnať niekoho, koho zabalíte celého do toaletného papiera. Jo. Máte na to 5 minút. Záchodový papier máme pripravený? Nie, dceru, nie. Musí to byť dospelák. A chlap. Skúsite? Môžem. Ste pripravená? Môžeme začať? Áno. 3, 2, 1, štart. Prosím vás, koľko máte rokov?
Ja koľko mám rokov? 52. Mohla by som vás zabaliť do toaletného papieru ako múmiu. Do letného Do papiera? toaletného papiera. Ako múmiu. Áno. A čo za to dostanem? Jožko, servus. Presviečate, rýchlo presviečate. No môžem vás. Čo dáte za to? To sa delí. Môžeme sa rozdeliť potom. No. Nie, deliť sa nemôže. Nie. No. Ešte 4 minúty. No môžem, dajte mi Čo to. môžem? No tak poďme. No, papiera, poďme. Poďme. A do vody aj skočiť. Nie, poďme. A postavte. Áno. Veď to ja nestihnem Nech sa rýchlo. páči, tu máte záchodový papier. Pozor, musí byť zabalený tak, že bude sa nič vidieť. No poďme, pomaly. Ako mumia. Ako mumia. Všetko zabalené. Naspäť. Všetko musí byť zabalené. Nesmie vidieť ani kúsok tela. Mal som dať dole to sako. Čo ste mali? Sako dať dole, aby toho menej papieru bolo. Už teraz nezdržujte. 3 minúty. A čas nám plynie. Ešte 2 minúty. To je táto. 45 sekúnd. Päť, 4, 3, 2, 1, stop. Ja si myslím, že vy doma, aj vy doma vidíte, že nie je zabalený. Žiaľ Bohu, veľmi dobre, vy ste boli ochotní, ale vy žiaľ nie. Takže ideme hľadať niekoho iného. Počujte, keď vám dám ponuku, že vám dám 3000 korún. 3000 korún, keď niečo splníte? Zožente si niekoho, koho musíte zabaliť ako múmia do záchodového papiera. Existuje, nemám čas, musím ísť na vlak. Čau. Škoda. Pozri, čo držím. 3000 slovenských korún. Môžeš ich mať. Jediná úloha, musíš si zohnať ženu nad 30 rokov, ktorú zabalíš celú do nášho pripraveného toaletného papiera. Súhlasíš? Súhlasím. Ideme na to? Jasné. 3, 2, 1, štart! Pani, môžem na chvíľu poprosiť Čo sa deje? ten toaletný papier? Máme tam pripravený. My som ani vysvetlili, môžeš ešte vysvetliť, čo sa deje. Mohol by som poprosiť, potrebujem vás do 5 minút zabaliť do toaletného papiera. Mňa? Áno, vás. Pre Boha. A čo z toho ja budem mať? No, neviem, ale ja určite hádam niečo, čo z Ale toho ma budem mať. nevyzlečiete. Nie. Len ma zavalí. Len ma zavalím. Ježiš, to je sranda. Ja som za každú srandu. Môžete. A kde ma budete baliť? Tu. To je on? Kabelku vám tu postrážim, ja osobne strážim. No to je super. Tak, nech sa páči, poďte sem trošku ďalej. Pomaly, štart, teraz. Prečo pomaly? Aby to neroztrhol. Aj to je podmienka. Musím sa posunúť Nemám trošku si ďalej. dať dole sako? Dajte si dole sako. Už vás niekedy takto niekto balil? Tak to nie. Kedy vás zbalil váš manžel? Alebo kde vás zbalil váš manžel? No v škole. V škole? Vy ste boli spolužiaci? Áno. A ty si už niekedy balil nejakú žensku takto do papiera? Ešte nie. Tak poď, rýchle. Ešte máš 4 minúty. Prosím? Vy ste teraz čert? Mne to je jedno, čo som. Zabalená Marta v televízii Markíza, toleťák a la Marta. Nesmejte sa! Prečo? Spadá to z vás. Ešte máš 2 minúty ešte máš 2 minúty. To stihni, ale neponáhľaj sa, že to neroztrhlo. Kľud. Nesmejte sa, vy sa stále smejete. Ja sa musím. Ticho. Považujem to za smiešné. Dobre, aj tiež, ale tichučko. Lebo sa to spadne dole. Dobre, budem sa smiať len v sebe. Dobre. Ale nepuknite. Všetko, celá musí byť zabalená. Žijete? Áno. Ešte máš minútu, kľud, pohodičke, kľud. Ticho. Už dobre, ja rozhodujem, či je dobre, alebo nie je. Aj ma vybalíte? Prosím? Aj ma vybalíte? Dáme pečiatku a pošleme manželovi. No to bude mať radosť. Už som rozvedená. Bude mať určite radosť. Áno? Áno. A hlava není dobre, tuto vzadu je vidieť vlasy. No. Ešte 20 sekúnd máš ešte. Pohni, lebo nebudú peniaze. 5, 4, ešte koleno, podri sa, 4, 3, prosím, Nech to urobí dobre. urob to dobre, 2,
1. Stop, stop. Wow. Že ako v Iráne, tak som zabalená. Tak, milá múmia, vďaka vám tento mladý muž práve v tejto chvíli vyhráva 3000 slovenských korún. Ty musíš byť na túto pani tak dobrý, ako nikdy na nikoho. Je ti to jasné? Budem, jasne budem. Dobre, A ja pomôže. čo dostanem? A to závisí od neho. No to ja sa s ním už dohodnem, mimo kameru. Dobre, dohodnú sa mimo kameru, ale na kameru my dávame 3000 korún a potlesk si zaslúžia obidvaja. Ďakujem. Je streda večer, vy sedíte doma pri televíznych obrazovkách a tu na námestí v Nových Zámkoch sa prišlo pozrieť na Jožo Pročka pokúša neuveriteľných, no nebudem hovoriť, pozrite sa, koľko ľudí. Ahoj, Nové Zámky! To sú Nové Zámky, ide medzi vás, 3000 korún mám v ruke, poďme súťažiť. Vyberám si, nechceš súťažiť? Poď hore, poď, tento je dobrý. A tu si spredu ešte vyberiem jedného. Ako sa voláš? Peťo. Peťo, ty si? Fero. A ty si? Mišo, Mišo, koľko máš centy? 210. No, Mišo bude mať trošku výhodu, pretože táto disciplína je veľmi zaujímavá a bude závisieť od vašej kreativity, pohotovosti a šikovnosti, kto z vás získa 3000 korún. Počúvate, aká je úloha? Zoberiete si sprej do ruky a vašou úlohou je nasprejovať čím vyššie na túto stužku bielu vašu značku. Dostanete iné farebné spreje a nebudete sprejovať zo zeme, ale pozor, toto, na čom stojíme, sú školské lavice a tam sú školské stoličky. Budú istení, nič sa im nestane, len je vašou úlohou čím vyššie si položiť lavice, čím vyššie stoličky, aký počet, koľko na čo, koľko kde, čo pod čo nad čo, to už závisí od vás. Otázka, chceš súťažiť? Chcem. Chceš súťažiť? Áno. Chceš súťažiť? Áno. Tak. My si rýchle vystriháme, kto bude súťažiť. Prvý, druhý, tretí, rýchle strihajte a ideme. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Hej! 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 Výborné, výborné. A ruky hore! Hej! Hej! Ste pripravení, Nové Zámky? Tak, odštartujme ho. 3, 2, 1, štart! A ideme, 3 minúty. A čím vyššie sa musí dostať, tým lepšie. Chodíte sa, ide na to zvláštnym spôsobom. No neverím, že nerobil niekedy upratovačku. Takto sa totižto v škole upratujú lavice. Tak, pozor, koľko má? 20 sekúnd, počítajte, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, koniec, máme to označené. Tak, ty sa voláš? Fero. Fero. Fera nebudem zdržiavať. Fero pozná pravidlá. 5, 4, 3, 2, 1. Stopky, štart. Je to veľmi náročné, pretože tie lavice sú šmiklavé. Drž to, nesmie ti to spadnúť. Ty, to je silák. To je silák. Ešte máš minútu a pol, Ferry. Ešte máš veľa času na stávanie. Pozor, prosím, poďte všetci ďalej. Ferry. Fero je istený. Hore. Tak. Stop. Zelená značka, výborne, Ferry. Mišo, máš nejakú špeciálnu techniku? Podobne ako rozloženie, také voľačo. Rozložité. Rozložiť, ale čím vyššie. Vyššie. Máš 3 minúty na to. Nevzdaj to rýchle. Pripravený si? Áno.
Som na ňoho zvedavý, toto je môj čierny kôň, ideme na to teraz. Čas, prosím, čas. Minúta a pol, to znamená, Mišo, ešte máš minútu a pol, Mišo, kľud. Keď spadneš, Mišo, keď spadneš, v tej chvíli prehrávaš. Tak, a myslím si, že je rozhodnuté... No dole, zídi dole, čo dole? Pomôžem ti, poď. Aj keď Mišo spadol, nič sa mu nestalo, pretože naše istenie bolo bezpečné a jeho istenie, jeho istota mu vyniesla 3000 slovenských korún, pretože dal si svoju značku najvyššie a nie len to. Super, a vy mu všetci zatlieskajte. Ani by ste neverili, koľko detí tu má, nazvime to, nie dobre vysvedčenie. Chalani, poďte sem všetci, sú to všetko chlapci, rýchlo utekajte ku mne, poďte sem a ideme kontrolovať. Otvorte si vysvedčenia. Nemám to hovoriť na hlas? Dobre, dostatočný. Dobre, poďme ďalší. 2, 1, ale ty si dobrý, ty máš dvojky, jednotky, ty si vynikajúci, počkaj ty. Dobrý, výborný, dobrý, chválitebný. A ty si tiež celkom dobrý, ukáž ty. Dostatočný, dobrý, dostatočný. No a ešte ty ukáž. Dobrý, No, ty si vynikajúci študent. Ďakujem páni. Učte sa, učte. Jasné? Jeden, druhý. Toto čo je, ako sa to učíte? A ty poď sem. Ty poď sem, miláčik. Toto je tvoj trest. A opakuj po mne. Ako sa voláš? Tomáš Horvát. Ja, Tomáš Horvát. Ja, Tomáš Horvát, Sľubujem sľubujem pred celým námestím, pred celým námestím, tu v Nových Zámkoch, tu v Nových Zámkoch, že tieto štvorky že tieto štvorky už nebudú. Pročko neotravuj. A daj tričko. To čo rozprávaš? Hej, to čo rozprávaš? Tak, slúbil si pred všetkými. Počúvaj, ja si ťa nájdem, Tomáš Horvát, pretože ty chodíš na základnú školu, na Žitavou. Pani učiteľka, počúvajte. Keď sa nezlepší, tričko mu zoberiem a pôjde do tohto bazéna. Je ti to jasné? Takže čo? Súhlasíš? Áno. Bež domov, rýchle sa učiť. A ja v tejto chvíli som nabral do vedierka vodu. Vedierko je plné peňazí. Je tam 10 000 slovenských korún. Tieto peniaze ja pomaličky vysypem do bazéna. A ešte predtým sa spýtam, chcete súťažiť o to, kto z vás si vyberie viacej peňazí z bazéna? Chceš súťažiť? Samozrejme. Chceš súťažiť? Áno. Chcete súťažiť? Áno. Chcete súťažiť? Áno. Chceš súťažiť? Jasné. To znamená, ja v tejto chvíli sypem 10 000 korún do bazéna. Ja sa ťa len spýtam, ty si nechceš vysúť topánky? Asi. Gate si nedáš dole? Nie. Nie? Nedá si dole gate, dobre. Babi, ste pripravené? Áno. Nemáte trému? Vôbec. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Úloha je jednoduchá. Nesmiete sa dotknúť kraja. Pozor! Nedotýkajte sa kraja. Nesmiete sa dotknúť kraja. Pre vás nová informácia. Peniaze, ktoré nevyzbierajú počas 2 minút, získava nadácia Markíza. Poďte, zatleskajte im! Poďme! Nepočujem! Poďme! A ideme 30, 29, 28, 27. Nepočujem.
No, my sme si medzi tým spočítali, že naši súťažiaci si vytiahli z vody koľko? 2140. 710. 1520. 1430. 2640. Wow! No a nadácia Markíza získava 1560 slovenských korún. Posledná disciplína je za nami, ideme sa zohriať a tešte sa na Jožo Pročko pokúša na budúce.